Netvrdím, že je to správne. Správne riešenie tejto dilemy, ale pre mňa osobne je to určite dobre platené miesto. Aktuálne sa dostávame do doby, kedy je pravda a aj fakty nedosiahnuteľné. Mali ste v mladosti nejakú prezývku? Samozrejme, minister. Dobrý deň, moje meno je Erik Kaliňák, kandidujem za stranu Smer SD a moje kandidačné číslo je 150. Kebyže nežijete na Slovensku, v ktorej krajine by ste chceli žiť? New York, Amerika. Porušili ste niekedy na schvál alebo nevedomky nejaký predpis či zákon? Áno, nevedomky. Že sa budem snažiť riešiť rómsku problematiku. Aká je vaša najhoršia vlastnosť? Lenivosť v súkromnom živote. Asi politikom stále. Študoval som filozofiu, pracoval som ako informatik a následne som sa stal správcom sociálnych sietí práve politických strán. A teraz aj ako súčasť politickej strany. Máte alebo mali ste v mladosti nejakú prezývku? Samozrejme, minister. Stopárov sprievodca po galaxii. Zo všetkých, aké sa objavia pred môjim zrakom. Nediferencujem, či ide o alternatívne médiá, konšpiračné weby, nekonšpiračné weby, Wikipédiu, priame citácie a tak ďalej. Aká je vaša obľúbená kniha? Opäť Stopárov sprievodca po galaxii. V duši máte hudbu, ale pracujete ako profesor ekonomie. Bez hudby si neviete predstaviť svoj život, ale zase bez práce nemáte peniaze. Dlhé roky kombinujete obe veci, ale v žiadnej ste zatiaľ nedosiahli veľký úspech. Váš otec vám zrazu zavolá a oznámi, že vám vybavil na štandardne platenú prácu v jednej firme. V ten istý deň vám priateľka povie o možnosti hrať s vašou obľúbenou kapelou. Toto by však bolo zadarmo. Rozhodnete sa pre dobre platené miesto, alebo si splníte sen? Hoci žijeme už pomerne v liberálnejšej spoločnosti, stále osobne pociťujem v sebe potrebu ako chlapa zabezpečiť rodinu, to znamená, rozhodne by som dal prednosť dobre platenému miestu práve z dôvodu toho, že mi umožní zabezpečiť moju manželku, moje deti a prípadne aj mojich rodičov, keď budú už seniormi. Takže pre mňa je to jednoznačne, tvrdím, že je to správne. Správne riešenie tejto dilemy, ale pre mňa osobne je to určite dobre platené miesto. Moje sny nemôže byť nadradené mojej vnútornej potrebe postarať sa o moju rodinu, moje deti a mojich rodičov. Ako chcete riešiť rómsku otázku? 2 roky dozadu som bol súčasťou skupiny, ktorá spolupracovala s ministrom vnútra na práve zákone, ktorý by mal riešiť túto rómsku otázku. Jej riešenie je pomerne komplikované, je tam určitá dávka zákonov a opatrení, ktoré sú represívne a je potrebné vlastne, v prvom kroku je potrebné nastaviť poriadok, aby fungoval v daných lokalitách, ktoré sú problematické. Sekundárne sú to určite aj sociálne opatrenia, ktoré majú pomôcť deťom naučiť sa základným hygienickým návykom, zabezpečiť, že dojdu do školy, že si spravia úlohy a následne je možné ich odovzdať späť rodičom, aby teda boli aj súčasťou rodiny. Samozrejme sú to aj opatrenia, ktoré pomôžu vytvoriť podniky, kde sa budú môcť už starší muži stať súčasťou pracovnej sféry a tiež im tam pomôžeme naučiť sa základným návykom hygienickým a podobne. Kedy a pri akom momente ste si prvýkrát povedali, že chcete robiť politiku? Bolo to asi keď som sa 7-krát alebo tak nejak stretol s klamstvami a nepravdami, ktoré sa šírili, či už aj o mojom strikovi alebo o strane Smer ako takej. Vzhľadom na to, že som bol priamo na mieste, kde sa odohrávali veci a videl som, ako sa odohrávajú a potom som si mal možnosť prečítať pohľad ľudí, ktorí tam za A neboli a za B nerozumeli tomu a vydávali svoj názor za pravdu. Začínal som mať vnútornú potrebu vstúpiť do verejného života a stať sa a jedným z komunikátorov, ktorý bude vysvetľovať veci, ukazovať, kde médiá klamú, kde zavádzajú, či už umyselne alebo neumyselne a dávať veci na pravú mieru. Primárne to je môj dôvod, prečo chcem vstúpiť do politiky. Ktorý problém pokladáte v dnešnom svete ako najnebezpečnejší pre ľudstvo? Moja odpoveď je naviazaná na fakt, že som študoval filozofiu a uvedomujem si kľúčovú rolu, ktorá hrala pre mňa vždycky pravda a fakty. A najväčší problém podľa mňa je to, že aktuálne sa dostávame do doby, kedy je pravda a aj fakty nedosiahnuteľné pre bežných ľudí, ako aj už pomaly ľudí, ktorí majú záujem o vedecké poznatky. Existuje strašne veľa
falošných vedeckých prác, či už v oblasti ekológie, alebo problematiky vakcín, ktoré majú údajne spôsobovať autizmus. A keď už ani veda nie je oprostená od týchto pochybností a nevie jasne preukazovať, čo je pravda a čo sú fakty, je to veľmi problematické pre spoločnosť, pretože aj s nábehom technológií, ktoré sa vylepšujú každý deň, sa dostávame do svetu, kedy proste pravda nebude vypatrateľná a nebudeme vedieť sa správať racionálne už naďalej ako spoločnosť, lebo nebudeme poznať pravdu a fakty. S tým, ako je štvavá kampaň, chcem, aby ste si, ak budete mať možnosť, našli čas a vy subjektívne zhodnotili to, akých bolo 12 rokov vlády Smer a rozhodli sa, že budete voliť zodpovedne. Ďakujem.